Sona, ktorý prišiel do Handlovej ako veľký vietor, pretože má skvelé čísla. Teraz ale výborne zapracoval Smith. No a ešte si vypýtal aj faul. Takže Handlova môže odpovedať na tú trojbodovú akciu Levíc. Smith je veľmi šikovný, je atletický, mladý hráč, ktorý dokáže pekne vystihnúť takéto prihrávky družstva. Myslím si, že úplne v poriadku. Trajs na Bojanovského, ale tam bol výborný Jakub Petráš. Handlova by už potrebovala opäť skórovať, ale Bojanovský výborný blok, iba že Smith vynikajúco čítal hru. A Petráša. No zatiaľ dosť taký nervózny úvod tohto duelu. Smith vyhadzuje na Glovera, ktorý má voľnú trojku z krídla a toto už padne. Ešte Smith výborne. Gutel ukazuje, aby sa už Smith vrátil do hry. Vrátil sa, je to ďalšia trojka. No tak Handlova potom, čo bola mierne rozpačitá v úvode, tak teraz sa rozbehla a vedie opäť bodov, na čo reaguje. Aj teda pozvanku do reprezentácie, ktorá odohrá svoje posledné dve stretnutia. A je to skúsený hráč. Hanson. A premenil svoj pokus pod koša. Handlova zakončuje Smithom za 3 body. Tak nebude to síce ale nevyšla a ešte Smith možnosti nevystreliť Glover a padne to Leviciam. Toto Levič... Si je toho vedomý, tak preto išiel aj Boris Bojanovský naspäť na ihrisko. Hanson. Smith. Smithová trojka. Opäť to padá. Aj Smithovi 13 bodoch a má aj 6 doskokov. K tomu ešte aj 3 asistencie. No, teraz takmer lopta sa vrátila na obrannú polovicu. Smith si trúfa dávať ďalšiu trojku. Petráš, ktorý chce ísť možno do zakončenia proti Bojanovskému. Ešte Petráš, ale už vyhodí Smith, mal tam aj Dragoviča. Trúfol si a trojku a opäť trafil. Je to... No opäť nepresné šestky. To je až nepochopiteľné, čo Levičania spália a tu je trest. Smith je v obrovskej pohode a dáva ďalšiu trojku. Čo k tomu dodať? Preniesol si tú formu z toho zápasu so Svitom a zaslúžene Handlova ide s 15-bodovým vedením do polčasovej prestávky. Som zvedavý, čo Mišo má veľmi prínosný v prebiehajúcej sezóne a hlavne keď sa chytí hneď od začiatku. Levice opäť neúspeli a tak je tu Smith a Glover má voľnú trojku. Toto sa dáva. Čo Trajs? Piatá levická trojka zatiaľ neprichádza. Smith výborne pred Jelksom. Handlovčania naďalej hrajú s obrovskou energiou. Hanson! Ďalšia trojka. Tak na toto je radosť. Veľmi sa narobili a ešte k tomu ani z toho nič nebolo. Handlova opäť tou svojou agresívnou obranou slavila úspech. Pipíška na Smitha. Smith za 3 body. Opäť to padne. 7. trojka Davisa Smitha v tomto stretnutí. A už má loptu Smith, ktorý proti Opave dal 21 bodov. Handlova im ukázala, ako sa so 4 sekundami dá skorovať na konci prvej. Takýchto strát sme videli veľmi malo v dnešnom zápase. Petráš krásne pretlačila Brháva pod koš. Loptu Dragovič. Smith vyhadzuje na Hansona, ten si hodí ďalšiu trojku a trafil ju. Prize money, ale je to pekné a že sa aj Handlova takto teší. Je to predsa len úspech. Minulý rok sa mi zdá, že vypadli hneď v prvom kole, ale teraz
Márová súťaž a zatiaľ čo Handlová v Lani v Prahe obsadila posledné 8. miesto na záverečnom turnaji, tak teraz berie 3. priečku a to len dokumentuje zostup handlovského basketbalu. Presne tak. Minulý rok mali aj tú smolu, že prišli o 4 hráčov. Druhú za československý Nymburk, Inter. Pevne verím, že uvidíme veľmi kvalitný zápas. Áno, aj prihlásime sa znovu z Goldpass Arény. Zatiaľ, čo sa pozeráme na radujúcich sa Handlovčanov. Ako zdolať túto agresívnu obranu. Aj keď teším sa na ich ďalší vzájomný súboj, ktorý bude v rámci teda slovenskej